Pekný deň. Ďakujem všetkým Skaličanom, ktorým záleží na Skalici a na širokom okolí. Skaličania, ďakujem vám za to, že ste si uvedomili a pochopili ste, že spaľovňa jednoducho k Baťáku nepatrí a nikdy patriť nebude. Obzvlášť patrí veľká vďaka všetkým organizátorom a všetkým ľuďom, ktorí informovali neinformovaných a podielali sa na tomto všetkom, aby toto referendum bolo úspešné. Viem, že ste boli ukrátení o svoj voľný čas, ale verte, stálo to za to. Veľká vďaka. Vy, ktorí ste sa nemohli zúčastniť, či už ste neboli doma alebo z osobitných dôvodov, prosím, pozerajte sa, čo sa okolo vás deje. Skaličania, ukázali ste, že každý jeden hlas má cenu. Ukázali ste Slovensku, že sa dá prekonať strach. Ukázali ste, že ak všetci ideme za jedným cieľom, že to má zmysel. Ešte raz vám všetkým ďakujem. Prajem vám krásne, požehnané vianočné sviatky a veľa zdravia do nového roku. Vďaka za všetko.